Máme tu obdobie leta a samozrejme v lete na Slovensku cuketa je veľmi populárna, veľmi sa jej u nás dobre darí. Aby som povedala, že v júli by sme ju pomaly mohli susedom prehadzovať. Takže ak náhodou máte takýto malý problém, určite ste správne na mojom kanáli. Ahojte, tu Jana z mojich dobrôt. Dnes teda to bude o cukete. Chcela by som vám predstaviť jeden veľmi zaujímavý recept. Inšpirovala som sa talianským receptom pasta alla Nerano. Sú to veľmi zaujímavé cestoviny, ktoré pochádzajú z Neapole. Ale už nebudem veľa rozprávať. Ak sa vám tento recept zapáči, nezabudnite mu dať like. A samozrejme, prihláste sa na odber. Budem sa veľmi tešiť. Tak poďme na to. Na tieto cestoviny budeme potrebovať samozrejme cuketu, cibulu, ideálne červenú, bazálku, tvrdý syr, ideálne parmezán alebo pecorino, ale môžete použiť aj slovenskú lúčinu, to vám vysvetlím neskôr, panenský olivový olej, oregano, soľ, mleté čierne korenie, cestoviny buď linguine, to sú tie ploché, dlhé cestoviny, alebo špagety. Ja osobne k tejto omáčke uprednostňujem linguine. Najprv si pripravíme cuketu a cibuľu. Z cukety si urobíme krém a taktiež si cuketu opečieme. Na krém potrebujeme cuketové šupky. Pri plánovaní, koľko cukety potrebujeme na osobu, počítame s jednou stredne veľkou cuketou na jednu porciu. Ja som varila pre 4. Z cukiet odstránime tvrdé konce a 3 cukety ošúpeme. Jednu cuketu si necháme neošúpanú. Šupky dáme do malého hrnca a dolejeme vodou, s troškou soli dáme variť. Cibulu očistíme od suchej šupky. Cibulu prepolíme a nakrájame na jemné plátky. V ďalšom kroku sa vrátime k cuketám. Cukety tiež nakrájame na jemné plátky. Ale ak máte príliš hrubé cukety, v tom prípade cukety nakrájajte na malé kocky. Krájanie som si uľahčila robotom. Za 15 sekúnd som mala všetky cukety nakrájané. Je to super. Nakrájané plátky cukiet ukladáme vedľa seba na plech s papierom. Zvyčajne začnem s neošúpanou cuketou a potom ukladám ošúpané plátky cukety. Keď je plech plný, cuketu osolíme, okoreníme mletým čiernym korením a nakoniec jemne okoreníme oregánom. Pokvapkáme olivovým olejom. Plech dáme do rozohriatej rúry na 220 stupňov Celzia. Pečieme so zapnutým ventilátorom. V mojej rúre je takto najemno nakrájaná cuketa upečená do 12 minút. Pokračujeme s ďalším plechom. Na plech ale dáme aj cibulu. Cibulu rozdrobíme a rozložíme na plechu. Ak zostalo voľné miesto, pridáme aj cuketu. Podobne osolíme a okoreníme s mletým čiernym korením a oregánom a polejeme panenským olivovým olejom. Taliani zvyknú cuketu vyprážať. Ja osobne uprednostňujem rúru pred vyprážaním. Ak sa ale rozhodnete, že si cuketu vypražíte, cibulu si potom treba osmažiť na panvici. Plech s cibulou a s cuketou dáme do rúry s ostatným plechom. Medzi tým sa nám už prvý plech skoro dopiekol. Keď je cuketa mierne sem tam hnedkastá, vyberieme ju z rúry a premiesnime na tanier. Takto pokračujeme, až pokiaľ neupečieme všetku cuketu. Možno sa vám to bude zdať veľa, ale ako vidíte, cuketa sa celkom dosť cvrkne. Medzi tým si ale dáme pozor aj na šupku, ktorú sme dali variť. Stačí ju povariť 10 až 15 minút. Ešte predtým, než ju scedíte, odložte si pár naberačiek cuketovej vody bokom.
Cuketové šupky scedíme. Šupku necháme vychladnúť. Zatiaľ si dopečieme cuketu a cibulu v rúre a odložíme na tanier. Keď je šupka vychladnutá, pripravíme si cuketový krém. Jednoducho šupku dáme do nádoby, v ktorej ju zmixujeme s olivovým olejom a pár kúskami opečenej cibule. Mixujeme najlepšie tyčovým mixérom, až pokiaľ nám nevznikne jemná pasta. Uvaríme si cestoviny. Na tento recept mám najradšej linguine. To preto, že cuketová pasta krásne vynikne na plochej časti týchto cestovín a tiež sa tieto cestoviny pekne dajú obkrútiť na vidličku pri jedení. Ak nemáte linguine, odporúčam buď špagety, alebo aj fettuccine. Cestoviny varíme o 1 až 2 minúty menej, ako je uvedené na obale. To nám zaistí, že cestoviny sa nám nerozvaria pri finálnej príprave našich cuketových cestovín. Po scedení odporúčam pokvapkať panenským olivovým olejom, aby sa nám nezlepili. No a teraz sa blížime do finále. Do panvice si dáme za lyžicu olivového oleja. Keď sa olej rozpáli, pridáme cuketový krém. Zamiešame. Aby nám krém príliš nezhustol, dolejeme trochou cuketovej vody. Pridáme lístky bazálky a potom nádobu, v ktorej sme mixovali cuketový krém, opláchneme cuketovou vodou a vylejeme do panvice. Konzistencia cuketovej omáčky by mala mať podobnú konzistenciu ako paradajková pasáta. Keď nám cuketová omáčka vrie, pridáme syr. Ja zvyčajne pridávam nastrúhaný parmezán alebo pecorino. Ale ako som spomínala na začiatku, ak chcete viacej krémovejšiu konzistenciu, tak namiesto parmezánu alebo pecorina pridajte polievkovú lyžicu lučiny. Vlastne ani neviem, ktorá variácia sa mi viacej páči. Keď omáčka začne vrieť a syr je zmiešaný s omáčkou, do panvice pridáme cestoviny. Cestoviny s omáčkou poriadne premiešame. Nakoniec do cestovín pridáme plátky upečenej cukety. Pár cuketových kúskov si necháme na ozdobu. Ja si hlavne nechávam tie neošúpané, nakoľko vyzerajú oveľa zaujímavejšie. Hneď podávame. Na tanier naberieme cuketové cestoviny, ozdobíme kúskami cukety a pečenou cibulou. No je to mňamka. Takto jednoducho chutí leto v Taliansku. Cuketové cestoviny s jemným krémom, pečenou cibulkou a vôňou bazálky. Stačí si sadnúť a zavrieť oči. A aspoň na chvíľku sa preniesť na slnečnú terasu niekde v Neapole alebo priamo do Nerána, odkiaľ tieto cestoviny pochádzajú. Ja vám prajem dobrú chuť. Užite si to tak, ako si to užívame my u nás doma. Sú naozaj úžasné. Neviem už, čo k tomu dodať. Vlastne už viem. Ešte jeden recept chystám pre vás. S cuketov, takže určite mi zostaňte verní a teda teším sa na vás na budúce. Ahoj!